Mm. Oh, come on. Perfect now. Fine. Perfect now. Fine. No schifo. No, come. C'è crudo con ce l'ho me. Vabbè, facciamo smetto spicco. Ok, dici su. Ok? Ronaldo. Ahoi. Ecco sta ora. Sto qui. Bacia sempre. Vada. Barbatun. Asta nie są jeszcze z tego czym. Widzę na tej budź cicho. Proszę, na chwilku. Dobre, są na Discordzie, perfektne. Fakt perfektne? Áno, ale bude perfektne. Dobre. Wow, pozrite sa. Ak je pre vás Facebook zbytočný, poďte pozrieť tu. To už nebude zbytočné. Si má spadnúť. Don't spend more honey or AR. Počúvajte, tu je normálny človek live, takže môžete ma povedať na Discorde. Wow. Ste. Moment. To presa. Ja. Som debil. Pravím. Že?
To fraso. Let's go. Come on. Nikdy som nebol takto ďaleko. Custom bridge. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Oh, shit. Yeah. Vlastne to mám robiť? To čo bolo? Ja to robím. Víc makers ask. Tak je unikuje. Ježišmária, dúfam sa. Je to iba hra. To mi nič. Nie je to iba hra. Jo! Ahoj. Yeah. Wow. Víš, že kedy ja som? Wow. Čože nemám. Nie. Čo mám? Bože. 56. To ja pozerajte sa na môj minulý stream. Vypni si môj svet. To nemusí znamenať nič. Ešte buď ticho. Víš čo? Urobí to ľahko a jednoducho. A je kľud. Dobre. To je môj stream, paráda. No viete čo? Len Roblox voice chat hry na streame. Tu mi feka, ale to mi je už jedno. Prosím ťa. Som nevedela ísť ani po dvojku. Počúvajte. Ježišmaria. Dojte sa. Čet. Hľadám voice chat games a potom mi tam to hraví nejaké confessions. Pustím do praca. A poďte sa. Tu som to začal hrať. Volám sa Dominíková. 56 rokov. Ahojte. 56 rokov. Ty bolo čo? Pozri sa. Som sa na mňa okolí.
Novín, televízia Markýz. A skoro vás zapúšťa. Ty sa to normálne stratil. Dobre. Toto nemôžem ukázať, kamo. Toto nemôžem ukázať, toto je diabolné. To je diabol. Satan. Mal som čo vravieť, či no dobré. What the fuck? Ček. Ja. Čo je, počkej, nemôžem. Počkej. Ešte raz. Čo? Čo? Jak som dostal upozornenie od Robloxu, keď je tam normálne iba hučím? Jak som dostal upozornenie od Robloxu? Ako? Jak som dostal upozornenie od Robloxu? Jak? To je jak? Čo? Čo som akože urobil? Čo som akože urobil? Čiže je toto normálne? Je toto normálne? Odtedy ako s tebou vlámnutý, no tak toto je už normálne nenormálita, ty vole. Jak som dostal debilné upozornenie? Jak som dostal debilné upozornenie len za to, že tam hučím do svojho mikrofónu? Ako? Čo? Nehovorím po anglicky? Mám hovoriť po anglicky? Nemám hovoriť po anglicky? Ježišmaja, to je proste nenormalita. Proste tam iba kričíš, spieva si tam, hej? A ty vole ti dá upozornenie, že tam nadávam, alebo čo? A keď hovno z toho robím. Viete čo, toto je neakceptovateľné a nikdy to nebude neakceptovateľné. Viete, kde mi nebudú dávať žiadne upozornenia? Áno, presne tak v Minecrafte. Minecraft je aspoň trošku rozumná hra, ale vo Fortnite môžeš nadávať, lebo tam je aspoň nejaká tvojá moderácia. Pozri sa. A klárke. Zapni Minecraft a nestaj sa na ničom. Typa debilina. Je F11. Áno, presne tak. Kde spomínala v púšti komentovať. To som hral stream na minulom streame v nedelu. A zajtra aj tým práve, že... Hej. Čo som zvedavý. Je to stále cerka. Pohľad, čo oni sú za mnou. Dobre sa. Haha. Debil. Všetkým začal, poďte sem, poďte sem, poďte sem. Ak tu skeleton bude, mám tu bielú vlnu, to sa ochránim. Neboj. Ja to viem. Počkajte, máš ide na vecka. Robot chytovina, lebo nemá dobrú moderáciu. Dobré ráno. Dva kopie. Čo? No. Koľko pasie? Dostal som pozornenie od Robloxu.
Ľutujeme, ale váš účet bolo odpojené. Čo je za gramatiku? Čet. Proste. Váš účet bolo odpojené. Proste. Čo? Ľutujeme, ale váš účet bolo odpojené. Ja som taký Maďar. Maďaroslávom. Čo ty tam zase toto? Haló, čo chceš? Poď sem. Dorežem jednu, poď sem. Dorežem ako tvoja Roblox moderácia. Ale poď sem. Nedostaneš ma. Nie. Mám to zničiť? Dobre, zničím to. A ty si akože myslíš, že ma ľahko dostaneš, hej? Amatér. Amatér. Ak máte takú nostalgiu, aby ste radi chceli vidieť moje pozadie, ako na mojom prvom streame, úplne. Počkajte, chcete tento tu rekreačný toto tu urobiť? Tento tu, počkajte, to je tento tu konečne. To bude proste legendárne a vždycky to bude legendárne. Som prof. Pozrite si. Proste môžem to zapamätať. Počkaj. Mám to u seba. Filtre. OK. Moja izba. Otvorené okno. Dobre. No. Konečne. Bača. Chat. No počúvajte, ja som mal úplnú pravdu. To nebude pre mňa a nikdy to nebude vôbec pre mňa. Dobre. Vracam sa naspäť k svojmu štýlu. Volá sa to green screen. Haló. Váš účet bolo odpojené. Počkaj. Idem z toho na krápajva. Používam jeden hack. Počkaj. Jaký ty? Čo chceš furt? Mňa nevieš zabiť. Ani ma nezabiješ. Víš to čo? Zadaj. Poď sem. Kretínku jeden. Poď sem. Je tam tvoja hlava? Kde si? Poď. Aha. Poď sem. Ty už si myslíš, že ma chytí. No zabudni. On ma chytí, no zabudni, ty vole, zabudni. Nevrzgaj mi tu ako staré dvere, čo chceš? Poď. Tam je creeper. Ty sa už fakticky bojím. Nie som tam. Je tam ďalší creeper, ja tam, čo to? Chcem pozrieť telku. Nevrzgaj mi tam ako staré dvere. Vidíš to? Proste. Chcem byť taký tu debilný, vieš to. Proste. Aha. Kde je creeper? Nepomôže ti. No nič. Máme iba jednu biftekovú, čo tu je za vec. Čo tam? Furt vrzgáš. Tam je feed. Keď čas to robím ľahko po starom, tam si kreatívna chvíľa, budem tam mať nekonečnú vúd, chvíľa, tak počkajte. Áno,
Tak počúvať mňa, už toto nebaví. Ja viem, máš to smutný, žituješ, ale proste je to pre dobro. Hello, nikto tam nie je. Máme dva. Dobre. Kde sú tie brúzgajúce dvere? Ja si. Kde si? Tu si vypal. Furt si to milím. Iba furt. Furt si to milím, akože pred. Čo to je? Boha, nevrstejný tam. Vítam vás, dobrý deň. Ukázal tam bol po skeletom. To vlastne je. Mal jumpscarenu. Nebudeš mi tu pozgať. Inak si zapnem iPhone Speeda. Poď sem. Inak si zapnem slovenského iPhone Speeda. Poď sem. Ak mi tu budeš vzgať, ak mi tu budeš pri mne, tak ja to zapnem slovenského iPhone Speeda. Chceš to? Poď sem. A vráca sa ešte raz a uvidíš slovenského iPhone Speeda. Poď sem. Poď sem. Nie, všetko bude povedať, neboj. Poď sem. Uvidíš slovenského iPhone Speeda. Poď sem. A pozri sa, čo robí. Vidíš? A nepočujem. Zapí. Konečne proste. Som čakal na tento moment. Úplne. Konečne deň. Dobre, budeme pozorovať. Speeder. Poď sem. Vieš čo? Použijeme nás nich. Poďme. Poď sem. Tu nezostaneš, čo? Choď preč. Si otravný, jak do frasta, tam je ďalší. Prepáč. Yes. Je to preč. Poďme ich pozbierať naspäť. Musím si dávať extrémny pozor, lebo je tu tento speederko. Vieš čo? Nie je to jedno. Poď sem. Komu sa ma absolútne nevšíma. On zrobí svoju robotu. Nechajte ho žiť. The Speeder. O, počkaj, on sem ide. Je to jedno. Idem speedrunovať. Jaro! Kamo. Bežme. Poďme do moria. Bežme. Ja. Idem sa utopiť. A tam sú ešte ďalší, ty vole. Poďme. A extrémne rýchlo. A musíme ísť ako. Oni tu už nemajú čo robiť. To nič poďme. Poďme žrať. Vráť sa naspäť. Poď sem, ja ti chcem zabiť. Či čo to, uchovať ťa, poď. Ale nie, neboj sa, nebež, všetko bude v pohode.
Poď sem. Ďakujem. Si najlepší. Dobre. Musím si uchovať tú stranu normálne a jednoducho. Dobre. Je čas, aby som si vykraftil crafting table. Sa tak strašne teším, že konečne na to vykraftím po prvýkrát v živote. Dobre. Takže... Ja nechcem týchto. Nechcem to jeden. Jedna. Dva. Tri. Počkaj. Tu potrebuješ toľko. Ja. Neboj, sa iba jeden mi treba. Yes. Yes, let's go. Sa teším. Konečne na čo máme normálne. Konečne budem vedieť zabiť tam tých maniakov vedomých. Tých imbecilov. Kámo. Poďme na to. Ty vole, ešte potreba vykopať toto. Ty vole. To bude riadne. Dobre, ideš so mnou, môj láskavý. Dobre, kde ich môže nájsť ďalej? Where do I find sticks? Dobre. Rád vykrafil krompáč. Počkej, nenájdem ich tu? Proti Magozovi. Šikovné. Jo, nič som mi nenašiel. A toto tu? Vážne? Čo? Ty tupoj rásť. Tupoň. To prasa. No, zdajte mohol robiť bejsku. Potrebujem nájsť ako môže byť. Felix, I am coming for you. Apatický. To je sen. Je to armadillo. Teba nechcem. Poď sem. Postel. Poď sem ku mne. Poď sem ku mne. Nie, neboj. A tento má prd. Úplný, že prd. Čo? Absolutne že jedno. Armadillo, ty čo sa tam schovávaš? Daj mi toto už. Nie. Moje boli. Ty nemáš čo prikázať. Do srdca síka. Bež, nezdávaj sa a bež. A bež. Máme to, neboj. Vieme vykraftiť toto palicu. Šéf, vieme vykraftiť baranicu, čo to palicu. Vykraftujem palicu. Potom nájdeme viacej palíc. Ešte vykraftujem to celý strom. Potom ten palicu vykraftíme v inventári. O môj Bože! Ty vogo. Počkaj, z čoho? No, mňa poreš. Ty vo, nie. Zombíci tu idú byť však. My sa riadne teším, fakt. Úplne, že fakt. Ešte raz tu ideme postavať tú bejsku svoju. A ísť sa takte schovať. A máme tu prvého. Super. Je tu raz zombíci.
Bude sa robiť to ľahko jednoducho, hej? Zvorivosť. Vieš čo? Zmena na, vieš čo? Zmena na jasné počasie. Lebo nechceme mať slovenské počasie, však? Neviem. Ja absolútne, že milujem slovenské počasie, lebo to slovenské počasie je na prd. A akurát nechcem užiť aj zospievať. Ja to nenávidím. Minecraft, nenávidím ťa. Nie, Minecraft. Nenávidím ťa. Pečka. Proste. Čo ma tu chceš zabíjať? 100%. Prečo? Ideme ich používať. Počujeme. Toto bude treba. To je perfektná bejská noc. Toto vyzerá fajn. Necháme tu troška svetla. Čiže bol fakticky dobrý nápad. Že bol fakticky prostý nápad. Čo robíš? Prosím ťa. Allahu Akbar, čo robíš? Vieš čo, mne to je jedno. Bude tu iba jedno svetlo. Aj. Budem toto tu dáme do bránku na zvol. Na do bránku na zvol, no v ňom urobím bránku. Bránku. Perfekt. Ty bože. Ty vole. Proste ja som šťastný. Šťastný ako nikdy predtým. Palice som našiel. Veľa tých palíc. Ale doslova. To je krompáč. Čo? Ty vole. Wow. Wow. Ešte. Prosím. Tak ale vieš čo? Mizni von. Odrač. Mizni von. To bolo dobre. Ale vieš čo, poďme ďalej. Takže tam teroristi nikde nebudú. To vie. A ty? Choď do mora. To prasa. Ujajajajajaja. Treba som sa vyučila. Zostávame tu. Je tu krompáč. Počkať. Vieš čo? Poďme na to. Poďme na to, čet. Nemyslíš vážne? Furt! Nie! Nerob. Pomôž si. Nie, pomôž si. Do frasa, pomôž si. Tak, pomôž si. Prosím. Do frasa. Čo nie? Skúpate, že mŕtvy. Do frasa. Čo som robil? Proste čo? Prestaň. Do frasa, vieš čo? Musím to robiť po starom. Poďme. Poď dole. Nie to pôjde robiť. Zostaň. Dobre. Plán číslo 1. Ešte budeš číslo. Dobre. Hotovo. A tu si dáme svoj blok.
Zle. Nevadí, poďme ďalej. Dobre. Vykrobať sa hore. Opäť. Dobre. A použijeme piesok. Dobre. Sme naspäť. Jo. Sme naspäť. Len tak, len tak. Ježišmaria, to bolo rýchlo. Takže doslova. To bolo normálne ešte stresujúce. Tridsaťdeväť minút. To je normálne. No váš účet bolo odpojené. To je teraz zlá spoločná. Počuješ to mŕtvého gadžeta kde? Ešte. Poďme hľadať. Poď. Dobre, tam sú zombíci, tam je válka tých zombíkov, takže nevieme rušiť ich čas. Dobre. Ale ja by som rád potrebovala také jedlo. Nie v reálnom živote, pretože v reálnom živote je úplne autentický. Kanál YouTube. Kanál Facebook. Wow! Paráda! Čo ja idem ďalej k Robloxu? Ideme to dokončiť, mne to je jedno. Či mi zoberú vojšte, či áno. Mne to je jedno, poďme to dokončiť. A poďme tam skričať Ačka. Tak, rezím sviepka. Môj kamoš, to je čo? Vieš čo? A nevrá mi. Čo dá čo? Ja ťa idem bloknúť. Áno, idem ťa bloknúť ešte. Takže nemôžem hovoriť po slovensky. OK. Nemôžem hovoriť po slovensky, lebo ma potom banú, alebo mi dajú farmining. Takže budem hovoriť po anglicky. Prepáčte, že to mi nebudete rozumieť, ale to je proste Roblox. Dobre. 3, 2, 1, ideme. Normál tone. Normálny tón, poďme. Ďakujem. No. Er Stagge has its own voice mechanisms. Right? Whoa. Yes.
si v tom čo? Ale mi dá ban na 5 minút. Nenormálne. Ak dostanem 5-minútovú, ak dostanem 5-minútové obmedzenie od voice-chatu, pretože kvôli vám, alebo kvôli tomu, že hovorím po slovensky, tak nebudem hrať Roblox na streame nikdy. Je vám to jasné? Pravda. Yes. Yes, yes. Yes, yes. To dobre. Hej, hej, hej. Yes. Ježiš. Normálne vám húkam a potom je to v pohode, proste viem ísť normálne, namiesto toho, aby som furt iba do čo vril. Dobre, poďme. Prečo sú tamto... Max. Akože vážne. Video rekordácia, áno, streamujem. Prosím. Počkaj, prestal fungovať mikrofón? Haló? Chat? Proste čo? Prestal fungovať voice chat. Hej. Dobre. Poď. Poď. Cuidado, xa. Wow. Tak. Kom in på niche fruktpier. Kanskje lefty obi. You will cry. Wow, that's very perfect. Dobre. No to sme hrali. Ty bola, to nie je ani super scary. Buah. Kedy som mal chcieť... Prosím, nie. Prosím, nie. Poďme. Burgery. Ty bola smer dneska burger. Akože tu nemusíme ako ešte.
16 escapeov. Hey! Right now. Oh, how food tastes so good. It goes down my throat in 1.2 seconds. I need it right now. Dobra, to... Oh, Nie! how I adore food. I dream of it every night. How it just goes through my digestive system. It's so satisfying. Open. Small nibble, only a little one. Proszę, ja się tu parkuj. Please, I'm salivating. I need to eat you. Please, please, I just need to eat something. I need to eat you. What do you mean bros built like a 1x1 Lego piece? What even is a 1x1 Lego piece? Yeah, you're banned. Have a good night. Mykacz. O. I'm out of breath. I need to consume someone. Please, I just need a small nibble. Only a little one. Please, please, I just need to eat something. I need to eat you. Don't run from me. I only want a little taste. Oh, how I adore food. I dream of it every night. How it just goes through my digestive system. It's so satisfying. Let me get 2 McDoubles, 2 McChickens, large fries, 20-piece chicken nugget, and a large Coke. Robin potom beh. What do you mean bros built like a 1x1 Lego piece? What even is a 1x1 Lego piece? Yeah, you're banned. Have a good night. Don't run from me. I only want a little taste. Oste, camo. Co robią? Please, O, I'm co? salivating. I need to eat you. Proste. Oh, how Camo. I dream of it every night. How it just goes through my digestive system. It's so satisfying. Co to jest satisfying? Co to jest satisfying? Potem. What do you mean bros built like a 1x1 Lego piece? What even is a 1x1 Lego Gejsał. Potem. Yeah, you're banned. Have a Potem gejsał. Potem. No nie potem. Burger mam. Chcesz? Oh, how What's that? food tastes so good. It goes down my throat in 1.2 seconds. I need it right now. Don't run from me. I only want a little taste. Chcesz walić na tosty? Nie, nie walić ci. Komu? Oh, how food tastes so good. Oh, It how goes down food my tastes throat so in good. 1.2 seconds. I need it right now. Kamo. Let me get 2 McDoubles, 2 McChickens, large fries, 20-piece chicken nugget, and a large Coke. Wypraszam, idzie tam. Potem. Gejsał. Please, please, I just need to eat something. I need to eat you. Co masz jeść? Please, I just need a small nibble. Only a little one.
Oh, how food tastes so good. It goes down my throat in 1.2 seconds. I need it right now. Gdzie? Po czym? Please, please. I just need to eat something. I need to eat you. What's this po czym? Po czym? What do you mean bro's built like a 1x1 Lego piece? What even is a 1x1 Lego piece? Nie, tam. Yep, you're Tam man. je. Have a good night. Dobra, sa. Gdzie? Tam je. Oh, how food tastes so good. It goes down my throat in 1.2 seconds. I need it right now. Please, I'm salivating. I need to eat you. Don't run from me. I only want a little taste. Do prasa. Ježiš, si ma vystrašil. Do prasa. I'm running out of breath. I need to consume someone. Don't run from me. I only want a little taste. Just mnie. Please, please. I just need to eat something. I need to eat you. To jest smorek. What do you mean bro's built like a 1x1 Lego piece? What even is a 1x1 Lego piece? Yep, you're banned. Have a good night. No. Please, I just need a small nibble. Only a little one. Let me get 2 McDoubles, 2 McChickens, large fries, 20-piece chicken nugget, and a large Coke. Ja to tuczniak. Oh, how food tastes so good. It goes down my throat in 1.2 seconds. I need it right now. I'm running out of breath. Endless fun, hej. Poďme. Ty potrebuješ zaneaktivovaný zvuk, čo? Čo? Co? Kurček. Toto vyšlo? Čo toto vyšlo? A pata vyšlo. Proste easy. Čo pomôžem? Wow. Čo easy. Čo? Naj-easy parkour na svete bolo.
Zatiaľ som nedostal žiadne upozornenie, ma to baví. No mam mówić, kurna. Jak mam mówić, kurwa? To było rady. Marianne, nie mogę. Nie mogę do mnie składała. Dobra. Nie myślisz vážne. Ale to konečne moja púca. Ty vole, a že to robí? To je tak málo golu, ty vole, takže... Spíš tam... Dobre. Konečne. Dobre. Ty mám mówić, kurwa. Dobrý deň, ja sa volám Dominik Homa, mám 56 rokov. Čo, akože teraz? Proste. A teraz sme tu. Ja som upozornil. OK. Proste easy. Donald Coase. To proste blbý. Okay. Poďme to zase. No. Ešte raz mi urobiť. Boha, fakt? Napomínam sa na to, čo mám robiť. Ja mám ústku. To nemyslíš vážne? Ešte. No.
Nechytaj to! Nechytaj to, nechytaj to, nechytaj to, nechytaj to. Hej. Nechytaj to, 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 nechytaj. Nie, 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 nie. Stop. Stop. Wyjebać. Jak to stopię? Stopnij to. Prosím ťa. Jako to stopni. Čo robí? I to bude sa mi toto stať. Jak to mám vypnúť? Čo tak to mám vypnúť? Jak to mám vypnúť? Proste... Chat. OK, viem sa hýbať. No iný level. Dobre, poďme. Nechytaj sa, nechytaj sa. Nie, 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 nie. Nie, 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 nechytaj sa, nechytaj sa. Do frasa. Nie, to sa... Nie, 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 nie. Dobre. 3, 2, 1. Nie, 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 nechytaj sa, nechytaj sa, nechytaj sa, nechytaj sa, nie, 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 nie. Please. Możemy. Trochę. Tak. O. I... Bože, jaké děcko tam hučí. Ty vole, to je extrém. Zvláštne, jak ezoterapia. Jo. Neviem, zvláštne. Proste. Dobre. Neviem fungovať. Čo sa teraz deje? Čo je toto? Neradosť? Čo robí? Kde tu máme Dodge? Ale prečo mi nikto nepovedal? Proste... Poď.
No, zrazu hodina. Chudná. Hoci kto mi toto dal, tak prepáč, ale nejdem to hrať, to bola debilina. Dobre, čo mám hrať? Wistle Ence. Čo je to? Čo je toto? Ešte čo? Ty vole. To je starý Roblox. Vtedy, keď Roblox bol oveľa lepší ako teraz, sa to snať každý... Milujem Davida Basuckého, ja milujem Davida Basuckého. Ja do tu trapného dvou, prosím vás. Ja sa do tu trapného dá vypnúť. Dá sa to vypnúť. Či dá sa, či nie. Kam som šiel? Hej! Je toto legálne? Auru zase potrebujem. Á, ty... To proste... Dragbar Spelgoed. Dragbar Spelgoed. To čo je? Takže som bol v Rakúsku, ale to čo je za jazyk? With the signed contractual, we will be playing a few games. Dobre, poďme hrať. Čo? Prečo mi to chce zaprieť? Mi chce zaprieť. High card or low card? No do frasa. Ej, yo. To. Oh!
to vyhral? Oral B. 100% čistota zubov a overená ochrana jasien. Vaše dokonalé čistenie sa začína z Oral B. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and Juniors. We kick back mad on the spinner, I see enough man just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't be cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man you get stuck with a nigga. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and Drillers. We kick back mad on the spinner, I see enough man just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't be cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man you get done with a nigga. Brixton bully, slide with a body, man hold two from the woody. Cyru gangster, niggas know me, man leave two in your hoodie. My youngs are nutters, stay with the cutters, chef fuck you and your mother. 3 Owen got nicked for Mazza, now he's doing life in the slammer. How many times I circle the up block again and again till a man got trapped with a hammer. Bobo's a well-known rider, I'll hop off a bike with the ups and sing like Mariah. It was screw and shit to the slap that corn when he's got bun. Man ain't a liar, corn come gold like Kaya. Slap man life, I'm a well-known striker. Aim for the chest and higher. If I miss them, watch best back bulldog, everything there get fryer. Bad bees come to the rack, I tell the young G's be gent on line up. Grins got nicked with a hole in the grub, 3 brains, a well-known rider. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and Drillers. The kick back mad on the spinner, I see enough man just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't be cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man you get done with a nigga. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and Drillers. The kick back mad on the spinner, I see enough man just run for my niggas. How they talk about dingers, they ain't got dingers, they ain't be cool, not a dinger. My little nigga riding loose with a chinger, man you get done with a nigga. I see bear man ducking and dive when I crash this, what I'm trying to leave heads bleeding. I'm sick and tired of the skeeting, back fist whap, I see bear man breezing. Always bro circle the with a something got dropped in the evening. Bad bees come down south for the diva, ain't got Jimmy, I ain't beating. Slap at a man on the back row, look to my right, see my ex in preen and screaming. I broski just spin this whip, let me lean at the ride and crash at his whip. For ops up. Vamos. Tvoriana, ty vole. Viete čo, chcem, že asi ten čas. Áno, prepáčte. Čo to robiť?